Takže vás všetkých srdečne zdravím, ahojte. Som rada, že sme sa zišli v takomto hojnom počte a budeme, ako klasika, útorok sa venovať produktom. Odo mňa je to také zvláštne, že odo mňa sa vždy očakáva marketing tým, že som ekonóm a na produkty sú iné dievčatá, ale produkty takisto poznám a ja viem o nich hovoriť, milujem ich. 24 rokov ich užívam. Teraz bude v marci 24 rokov, čo som sa zaregistrovala do firmy Forever. Odtedy pravidelne užívam všetko. Zabudovala som si to do svojho života, celú kolekciu Forever produktov. O firme toľko, že od 78. roku založil pán Rexmond, je to súkromná firma, takže 40 rokov je na trhu, veľmi málo firiem je takých, ktoré prežijú takúto veľkú dobu a bez konkurencie. V 160 štátoch sveta sa nachádzame, vo výnimočných vysokých kvalitách sú produkty. Minulý týždeň Silvika Filová veľmi pekne odprezentovala aj firmu, aj kvalitu, aj pečate. Nájdete to aj v 4CC, takže nebudem sa opakovať. Veľmi je dôležité, keď naozaj začne užívať človek potravinové doplnky, aby boli maximálne kvalitné. Tu nie je otázka. Kvalitné sú produkty, 40 rokov prežili. Takže pokiaľ by neboli také, o akých hovoríme, tak to neprežije takú dobu. Pán Rexmond, majiteľ firmy, bol nominovaný na Nobelovú cenu za marketingový plán. Firma je stabilná, maximálne finančne sebestačná, takže všetky tri piliere sú 100%. Štvrtý pilier sme my. Takže od nás záleží, že ako budeme užívať, či budeme pravidelne užívať. Nemôže niekto si mysleť, že si dá raz do týždňa aloe a bude robiť zázraky. Aloe to je základný produkt našej firmy. Medzi prvými, vlastne to bol základ, potom sa rozširoval, ale teraz máme vyše 120 produktov. Aloe vera je veľmi vzácna rastlina. Aloe barbadensis Miller sa u nás využíva. Pestuje sa na viac hektár, veľa miliónov aloe máme v Dominikánskej republike a v Amerike. Tá naša firma pestuje aloe len pre vlastnú potrebu. Nikde nevykupujeme aloe, lebo sme sebestační a žiadnej firme nepredávame aloe. Všetko spracujeme. Aloe je veľmi vzácna rastlina, aloe barbadensis Miller, 240 biologicky aktívnych látok obsahuje. To znamená, že telo vyčistí, detoxikuje, vyživí a urobí harmóniu. Hovoríme, že aloe je inteligentná rastlina, tam začne účinkovať, kde je problém. Niekedy začneme užívať aloe, lebo máme nejaký iný problém a zistíme, že aj to druhé, čomu aj nevenovali sme pozornosť, sa odstránilo. Takže ale je veľmi dôležité piť pravidelne. Možno nie je veľkých dám. My sme už také, že odkedy máme tieto mini, tak denne vypijeme jedno. Možno nie je nutné denne jedno vypiť, ale je dôležité určite ráno, večer minimálne pol deci až deci vypiť. Určite. A aby sme dosiahli ten výsledný efekt, dodáva nám vitalitu, energiu. Cítime sa dobre, vyzeráme dobre a ľudia sa pýtajú, keď som začala užívať tieto produkty, tak o mesiac, možno ešte o 2 týždne mi prišla kolegyňa do kancelárie a povedala, že ty žiaríš, čo si dávaš? No? A ona chcela tiež žiariť, takže odtedy používa produkty. A čo je pre mňa veľmi obľúbené, trošku vytuningovať aloe vera, aloe všetci užívame, takže je dôležité pravidelne si dávať. Máme 4 druhy ochutené, ale toto je 99,7% aloe, obsahuje vlákniny. Veľmi často si človek myslí, keď predtým používal aloe, že tam cítil tie vlákniny, že teraz sú tu není. Sú, len odkedy sú v týchto tetrapakoch, tak neobsahujú žiadne konzervačné látky. Veľmi dôležité, žiadne konzervačné látky okrem vitamínu C. Práve preto, keď často
vidím, že detičky z toho pijú. Keď pijú, že dopijú, ale naučme ich, že vyliať to do štamprlíkov a nepiť to priamo z fľašky, keď to hneď nevypije, pretože tam púšťa baktérie a ničí sa kvalita a môže sa aj pokaziť voda ešte do veľkých fľaš, keď odpije niekto si myslí, že však to je moje, môžem vypiť. Škoda, lebo sa to zničí. A čo mám ja rada, tak každé ráno si urobiť dlhý nápoj, nalejem to do pohára, nalejem tomu trošku vody a pridám k tomu kardio, to je koenzym Q10. Veľmi dôležité vedieť, že vekom už prestáva sa tvoriť tento koenzym Q10, takže treba určite dodať. A naša firma má v takýchto krásnych sáčkoch pomarančovej príchuti. Nasypeme to do aloje tým, že to nie vo vode vypijeme, ale z aloje, tak zvýši sa účinok. Aloje je nosič, takže oveľa lepšie sa vstrebu tieto účinné látky a staráme sa o zdravý kardiovaskulárny systém, zdravé srdce, vitalitu dodáva, silu, energiu. Ja sa veľmi pamätám, dobre, keď prišiel na trh tento produkt, tak doktor Lisák nám prednášal a položil nám otázku, že viete uvariť na plíne polievku. Všetci sme si prikývli, že samozrejme. Nie, bez iskry nebude oheň. A keď nebudete mať iskru, tak neuvaríte, darmo máte plyn. Takže toto je naša iskra života. Takže chráni naše cievy, naše srdce a okrem toho vitamíny obsahuje kardio aj B vitamín, B6, B12. Jedno vrecúško, slovenská norma, ale celodennú dávku vitamínu B12 a B6 obsahuje. Obsahuje C vitamín, kyselinu listovú, extrakt z hroznových jadierok, extrakt z olivových listov, kurkumu, takže veľmi, veľmi vzácne takéto malom balení toľko vzácnych látok viete do seba dostať a ešte keď to dáte do aloe, tak máte super kardio. Takže vrelo doporučujem, je to veľmi chutné. Ja som dlho neprišla na chuť tomuto produktu, pretože hovorila som si, že mám sa rada, nepijem Naturgel, ale vždy som si dávala ochutený broskyňový alebo berinektár a tam už sú tie príchute ovocné. K tomu, keď som pridala kardio, tak mi to bolo také už až veľmi veľa príchutí. Ale naučila som sa to dávať do Naturgelu, výborne, naozaj. Každý deň dodáva energiu, silu. Ďalší produkt, ktorý je v životu veľmi dôležitý a nenahraditeľný, je produkt Arctic Sea. To je omega-3, omega-9 nenasýtené mastné kyseliny. Obsahuje to EPA a DHA. Skúsim to raz vysloviť. Ekóza penténová a dokóza hexénová. Ale stačí, keď povieme, že EPA a DHA. A takisto podporuje činnosť srdca, cievny systém chráni, mozog, oči. Veľmi je dôležité. Denná dávka je 6 toboliek. Sú to krásne želé tobolky, takže dá sa ráno, či si dáte ráno 3 a večer 3, alebo ako si to rozdelíte 2, 2, 2 denne. Dôležité vedieť, že neužívame Arctic Sea nalačno, pretože sú to vitamíny, ktoré sú rozpustné v tukoch látky, takže určite jedlom užívať Arctic Sea. Tieto EPA, DHA jednotka doporučuje sa denne tých 250 jednotiek si dať. Keď si dáme doporučenú dennú dávku tých 6 kapsúl, čo je napísané na krabici, tak máme 600 jednotiek tých EPA a DHA. Takže keď niekto si dá len 4, tak už urobil veľmi veľa pre svoje telo. Takže určite preventívne nečakajme, že niečo sa stane. Ja som vždy toho názoru, že naša úloha je prevencia, nečakať, aby sme boli chorí, neriešime, nediagnózujeme, ale dávame si preto, aby nám nič nebolo. Dobre? Toto sú také
produkty, ktoré som si vytipla, nebudem ostatné prezentovať, len keď niekto povie, že čo všetko užívame, ja ľúbim do čaju si dať, do vlažného čaju argy, do vody, argy, to je antioxidanty, je tam koenzym, nie koenzym, ale L-arginín, čo zase prekysličí nám krv, takže zregeneruje celé telo. Probiotika sú nevyhnutné, pretože mikrobióm dávame do poriadku. iVision, dennodenne viac ako 1 hodinu alebo až 2 pozeráme do počítaču, do telefónu. Zeaxanthin, lutein určite užívať. Už len ako, ja mám vždy problém, že kedy ktoré si dať, pretože aby sme si z toho neurobili guláš. Imublem, to je, obsahuje hríby, majtake, shiitake, plus zinok, D-vitamín. Veľmi dôležité na podporu imunity. C-čko je veľmi dôležité. C-čko by sme mali si dávať, ako si dávame denne mlieko, chleba, základné potraviny. C-čko by malo byť ako základná potravina. Bez C-čka žiadne minerály, žiadne vitamíny sa nezabudujú. Pokiaľ sa napapáme, tak je ideálne si dať polia zelene, urýchli nám trávenie. Veľmi často dievčatá hovoria, že ja osobne tiež nelúbim zeleninu, ovocie. Keď si dám, tak ma to nafúkuje. Po jedle alebo aj počas jedla si dať polie zelene, pšeničná tráva, ďatelina, lucerna. Pokiaľ niekto má problémy zdravotné ako diabetes, upozorniť, že nedávať si to nikdy na lačno, pretože môže sa stať, že stiahne hladinu cukru, takže môže nepríjemne sa cítiť ten človek. Takže pre zdravý hocikedy, ideálne po jedle, pokiaľ niekto má problémy, že pálenie žáhy veľmi účinne pomôže. Tam ináč je potrebné nikdy sa nenajesť, pokiaľ niekto už má s tým problémy. Dáme cesnak s tymiánom, hlien nám rozpúšťa, takže to takisto podporuje prírodné antibiotikum, háčko, kolagén, na pokožku, kalby premazať, kolagén v sáčkoch máme, takže veľmi širokú škálu produktov máme pre zdravie, ale máme produkty také, ktoré každý človek, každá rodina má zabudované doma, v kúpeľni. Každý ráno si umýva zuby. Nie je jedno, že s akou zubnou pastou, takže na nás je, aby sme naučili tých ľudí, aby si zmenili nakupovacie návyky a nech si kúpia produkty vo vlastnej firme. Táto zubná pasta neobsahuje flór, obsahuje ale propolis, aloe, takže pekne enzymami čistí a netvorí sa plak. Osprchujeme sa. Šampón, kondicionér, máme tekuté mydlá, ja ľúbim aj toto mydlo, aj pre deti, pre celú rodinu, tekuté mydlo, veľmi šetrné a veľmi dlho vydrží. Potom krásne pretrieť pokožku. Nie je jedno, čo si dávame na pokožku, pretože vieme, že za 26 sekúnd sa dostane do krvného obehu do tela to, čo si namažeme na pokožku. Takže majme sa radi. First, ako prvá pomoc. Prebehnem a už sledujem, či niekto nepoloží nejakú otázku, pokiaľ by ste potrebovali nejakú informáciu. Ohľadne Barčoho, nech sa páči, môžete sa pýtať. Rýchlo som prebehla, nechcela som veľmi veľa o produktoch, lebo som dúfala, že prídu nejaké žiadne čety. Je tu niekto, že čety, alebo len ja nevidím? Jorčika, môžem sa ja opýtať? Minule Samozrejme. som čítala u niekoho, ešte som to ja v živote nepočula, som to nepočula u skúseností z nášho kruhu, že ako ústna voda zmiešať first s našou zubnou pastou. Zamyslí sa, tam je všetko len dobré. Už ste to skúšali? Áno, lebo ja ešte nie, ani som o tom nepočula, takže to ma tak zaujalo. Dávali sme aj do tých flakónov. Raz som moderovali sme spolu s jedným českým kolegom a on mal so sebou tú, nie firstovú, ale tú priesvitnú flašku, do toho roztrepal zubnú pastu a
na osvieženie dýchu, tak to si dával. Takže áno, dobre. Zamyslí sa, first je výborné a ochutíš first ešte s tou zubnou pastou, výborné. Len potom sa to zasuší, keď to často nepoužívaš, takže, ale áno, výborné to je. Aha, Vôbec dobre. sa doporučuje first, keď ide niekto, že do spoločnosti, alebo ja neviem, mestská doprava a tak ďalej. Takže, že ústa vystriekať firstom a natreť sa s lipsom, pretože toto je presne cesta, kde sa dostávajú tie baktérie, takže takto sa chráni, že lipsom vždy, jak ideš do kolektívu, tak lips a first. Toto sa osvedčilo aj detičkám, určite si natrite pusinky lipsom, toho to nevydrží, ale toto doporučujú, že údajne zaberá tiež. Nech sa páči, keď ešte niekto má nejakú otázku. Môžu body lotion, alebo volá, kedy sme mali ten modrý lotion pre deti. Vyslovene, ja Áno, som to používala na Ričku, keď áno. bol Marko ešte malý. Ktorý krém sa teraz by som mohol odporúčiť pre Takisto, takéto malé detičky? ja presne tí, ktorí brali ten body lotion, tak berú tento krém telový. Veľmi jemnúčky, kľudne môžeš, aj pre miminka. Už Nie preto je. fialový radšej, Nie, toto. nie? Fialový je taký Mhm. hutný, toto je taký jemnočký, veľmi krásne sa to rozotiera na pokožky. A tu už vidím otázky, kľudne vyskúšaj, veľmi dobrý je, veľmi naozaj. Dobre. A tie mamičky, ktoré odo mne brávali pred tým modríkem, aj teraz tak objednávajú, že prosím si ten modrý. Takže ostali sme pri modrom. Modrý máme. Dobre, že chcem sa spýtať na dlhodobý kašel a bolesť priedušiek, odporúčam niečo pre niekoho, kto ešte neužíva nic foreveru. Treba jednoznačne podporiť imunitu. Pokiaľ niekto má takéto dlhodobé problémy, určite nepôjde to zo dňa na deň, ale treba začať, neviem, či sa jedná o dieťa alebo o dospelého, ale to je úplne jedno. Silvika, o dieťa, ty si to písala, Silvika? Nemáš hlas, Silvika. Vieš, Dospelí, áno, lebo mám tu milión hlasov okolo mňa, vieš, takže pohode. dospelí. No, Áno, deti, všetko, vieš. jasne. Určite, keď neužíval aloe, tak to je základ, že treba ideálne začať užívať. Pokiaľ niekto sa bráni, že neužívať, tak aj tak by som určite doporučila cesnak a imublend. Pokiaľ je zápal, tak zvykneme doporučiť aj propolis, ale propolis treba, keď je nejaký zápal. Keď už je niečo chronické, že len sústavne, že má nejaké akože zníženú imunitu, tak podporuj imunitu určite s aloe vera gelom, hoci ktorým, a potom sa lepšie strebe. Dobre, lebo tam práve, že urobí cestu aloe a všetko má väčší účinok, ale cesnak s tymiánom určite a imublend. Neviem, Icuka je tu, pokiaľ by Icuka mala k tomu niečo dodať. Áno, už som si práve zapla hlas, ale tedy si povedala, že cesnak určite, keď nepoužíval nič a bráni sa, že ani nechce používať, cesnak daj, lebo cesnak jednak krásne čistí priedušku, už aj vola, kedy naši starí rodičia považovali to za prírodné antibiotikum, takže cesnak krásne prečistí celé dýchacie cesty, aj keď dáte trošku vyššiu dávku, keď je to dospelá, tak keď kašel, niekto tam píše, že je kašel, tak ten kašel krásne vykašľiava. A predtým sme zvykávali dať, keď má s prieduškami problém, tak sme zvykávali dať červený krém, ty ho máš ešte, Silvika, tak červený krém natreť na hruď a natreť na chrbát a prikryť so silonovým sáčkom a krásne, nie hrubo, zo začiatku nie hrubo, nikdy nie hrubo. A krásne aj to veľmi dobre pomôže na dýchanie a na to, aby vykašľával. Ale dýchanie veľmi to podporuje. Icuka, keď má niekto alergiu na cesnak, môže náš cesnak alebo nie? Peťulka, ja len jedno viem povedať, že ja cesnak vôbec nemôžem, ale vôbec. Aj minule som sa ulakomila na langoš a dala som si, mne tak zle bolo, ja neviem vytráviť cesnak. Ale náš cesnak, keď si dám, za to ti to takto rozprávam, náš cesnak, keď si dám, tak ten mi absolútne žiadny problém nerobí. Takže nech vyskúša a uvidí, lebo cesnak je v dvojitom zložení a jednak tá tobolka
stále hovoríme, že aj ten tymiánový olej, čo je tam, tak tlmí a ešte zvyšuje ten cesnakový olej, ktorý sa nachádza a on sa rozpúšťava len v čreve. Takže nie je predpoklad, za to ani nesmrdíme, lebo nevychádza to cez pokožku, ale krásne sa to strebáva v črevách. Takže určite ja by som povedala, nech vyskúša a sama na to príde. Áno, Lebo ja mám presne, s tým veľmi dobré skúsenosti, že nemôžem cesnaka, tento náš môžem. áno, presne máme takéto Vyťažiť skúsenosti, kaviačka. presne toto som chcela dodať, že sú ľudia, ktorí nechceli, lebo že rozpráva im naspäť cesnak, cítiť cez pokožku, takéto u nás není. Nezaťažiť žalúdok práve preto, lebo sa rozpúšťa len v tenkom čreve a negrdá od cesnaku. A to je 1000 mg cesnak, ako keby sme si dali menšiu hlavičku cesnaku, toľko nedokáže na langoši zjesť niekto, lebo potom nebude spať ani celá rodina, lebo ešte bude stovať pach. Dobre, ďalšia otázka. Vidím, že Karolko napísal, ako správne užívať MOVE. MOVE doporučujú užívať ráno hneď 3, Karolko. 3 ráno naraz. Je to mega dávka. Bola som vtedy prekvapená tiež, keď povedal 3, lebo každý začal užívať ráno, na obed, večer. Naraz všetky 3 treba si dať. A modrý krém, topka, kašel, soplíky u nás najlepšie a ja veľmi mám rada modrý krém, cooling krém. Niektorí sa bráni, že cooling nie, lebo majú radi heat lotion. Ja som naučila mojich klientov, tých, ktorí užívali heat lotion, prešli na cooling a zvykli si na to. Je to iný účinok, nehreje, ale chladí, ale ten mentol a dýchanie a aj s vás to uvoľnie, takže ja mám veľmi dobré skúsenosti s modrým krémom. Nech sa páči ešte, keď niekto. Ticho je, takže dievčatá, takže vám prajem, aby ste mali každý v chladničke minimálne jeden druh aloe vera, aby si každé ráno, každý večer si naliali. Ráno si dať k tomu, buď ráno si dáte probiotika a večer kolagén, alebo aj večer aj probiotika a kolagén, pretože v noci sa pekne zabudujú tieto probiotika, ktoré sú ešte aj s prebiotikami, to znamená, že s vlákninami a zabudujte si do svojho života najdôležitejšie produkty, ktoré podporuje srdce, cievy, mozog, oči, všetko. Takže pokiaľ vy budete spokojní, tak vtedy viete nadšene porozprávať aj takým ľuďom, ktorí chcú niečo riešiť. Nie za každú cenu na niekoho natlačiť, lebo mne je to dobré a ty to musíš. Som mala jednu známu, ktorá tak rozprávala o tom, že sa jej otvárali dierky na nose, keď bola rozčúlená, že ľudia ju nepochopia. Skôr či neskôr všetci prídu. Treba pomaličky, opatrne. Niekedy stačí po jednom produkte. Doporučiť len jedno. K tomu si dá ešte. A potom ďalší mesiac, keď to ešte doporučujem vyskúšať a pekne postupne všetci zabudujú si do svojho života, do užívania aj tieto produkty a takisto produkty na osobnú hygienu, na kozmetiku, teda na starostlivosť o pokožku, či sú to čistiace programy. Veľmi širokú škálu máme, každý si tu nájde to svoje. Takže pokiaľ nemáte ďalšie otázky, tak môžeme. Áno, Georginka, áno, ja by som mala, neviem, či to uvidíte, ale takto, vidíš, takto, keď je takto chodidlo, áno, také bordové, áno. no, čo vieme odporučiť, že čo by to tak mohlo, akože, neviem, či je to dobre vidno. To je vidieť, že je to bordové, ale neviem, to je namáhané veľmi. Propolisový krém, s propolisovým krémom máme veľmi, veľmi dobré skúsenosti, pokiaľ sú takéto problémy na nohe. Akože cievy možno, myslím, že s cievami je to. Keď cievy, tak určite Artixy. Áno, Ako manžel užíva. Dobre. Dlhodobo treba užívať minimálne 6 denne, pridať tomu aloe vera a lokálne krémom. Pokiaľ je príjemné, tak máme veľmi dobré skúsenosti s propolisovým krémom alebo s tým coolingom.
dať si na to ponožky, ale určite cievy, určite cievy. Tam máme ešte na cievy potom fókus. Tam je to ginko bolo predtým, teraz je obohatené o ďalšie výživné látky, takže fókus. Ale základ je Artixy dlhodobo. Dobre? Takže ďalšia otázka, keď není. Jeden produkt je málo, áno, minimálne 5, minimálne 25, len potrebuješ urobiť v tom systém, že kedy, ktorý si dáš, Karolko, je to pravda. Je to pravda, ja mám s tým niekedy problémy, lebo už nechávam si dole a už keď niektorého som si dala, tak vyložím na poličko, lebo si nepamätám, z ktorého som si dala. Ale určite ráno nezabudnem na kardio, cez deň do nápojov si dávam argy a potom prestriedám ráno. Ráno si dám Imublend, cesnak a potom už po jedle niekedy zabudnem, ale veľmi dôležité si dávať Artixy počas jedla alebo po jedle. A všetko ostatné. Pre krásu. Kolagén, háčko. Takže vám veľmi pekne ďakujem, prajem vám krásny večer a užívajte nie 5, ale minimálne 10 produktov z Foreveru. Napíšte si každý mesiac, ktorý produkt ste si ešte pridali. A uvidíte, že za chvíľu bude tam celá škala, pretože je škoda ktorý produkt nevyskúšať. Prajem vám pekný večer. Poskávam vás všetkých. Ahojte. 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 Ahojte, aj my vás Ahoj, boskávame. Marika. Turecka. Super. Ahoj. Turecko. Ahojte. Počúvali Ahoj. sme vás chvíľku. Ste super. Ďakujeme. Je tu Ďakujeme a fantastické. vám prajem pekné zážitky. Veľa sa naučte a prineste domov veľa informácií. Áno, už sa Postávam. Agikina skupina na budúci týždeň. Super, tešíme sa. Ahojte. Ďakujeme. Pekný večer. Ahojte. Ahojte. Čau, čau. Čau. Chcela by som vypnúť, ale nejde. Dobre, chcela som zastaviť rekord, áno, stop.